v dnešnom Myškinom klubíku a dnes budeme šíbať Lily a Myšku. Takže to bude zábava. Ako ste si mohli všimnúť, je iná kvalita hudby. To kvôli tomu, lebo sa to mazná. Takže môžeme začať. Ale nie, naozaj. Tu je SpongeBob, tu som ja a tu je Kroko. Kúpili sme si obrovský korbáč a chystáme na Lily a Myšku veľmi veľké prekvapenie. Hneď ako sa vrátia, tak ich vyšibeme a oblejeme vodou. Tak kvôli tomu, lebo cez Veľkú noc to nechceli. Dobre, ale ináč, žiadny veľký oznám. Tak by sme sa museli zdraviť. Čaute všetci! A to nebudeme. Áno, presne tak. Práve sme dojedli, ako ste si mohli všimnúť. A tento krásavec má očka. Len trošku divné. Nedržte si to osobne, ale má ich vážne divné. No, ja pôjdem zobrať kýble. Ty prichystáš ty ozdoby, hej? Ty spravíš svetla, lebo tieto svetla, toto jedno svetielko, tu som na stole, nám nestačí. Takže ja voda, ty ozdoby, ty hudbu, či svetlo. Ideme na to. Dobre, toto máme hotové. Takže toto máme hotové. Stolík. My sme neupratali stolík. Né, počkať. Crnky. Áno, kedy môžem už prísť? Aké to je prekvapenie, Krtko? Hneď môžeš prísť za chvíľočku, ja ti potom crknem. Dobre. To bola Myška. Nevadí, težke to tu stihneme poupratovať. SpongeBob, máš to? Stačí toto? Áno, stačí. Ja mám pripravenú vodu, korbáč. Kroko, už si to spravil? Áno. A teraz ja sa tu... Už ste niekedy hľadali hotel na internete? Čo? Všimli ste si, že tá istá izba... Reklama! Preskočiť. OK. A my sa skryjeme sem, aby nás nevideli. A potom na nich vylezieme aj s korbáčom a vodou. Toto bude vlastne veľkonočný špeciál Myškin klubík. Takže zavolám Myške. Crnky. Už môžem prísť? Áno. Není tu nič zaujímavé. Tak si sadneme, Lily. Dobre, a prečo nejde hudba? Šiby, ryby, masné ryby, šiby, ryby, presne tak. A kde je tá voda? My sme zabudli na vodu. Počkaj, teraz idem ja, Lily. Šiby, ryby, masné ryby, kútko láča, od korbáča, hej. Vyliala sa nám voda. Super. A teraz ja, Myšku. Ryby, masné ryby, My pre vás nemáme prichystané ani vajíčka. Nevadí. Teraz ja. Šiby, ryby, masné ryby, šiby, ryby. Tak a toto bude všetko z tohto videa. Majte sa
pekne.